Mým hostem je Juraj Feherváry, zakladatel a většinový majitel značky Barefoot obuvy Bílenka. Firma ze slovenské Žiliny za 7 let vyrostla na roční obrat kolem 28 milionů euro, což je bezmála 700 milionů korun a prodává do více než 80 zemí světa. V rozhovoru se zaměříme na to, jak zvládá expanzi do zahraničí, růst firmy a budování značky v tvrdě konkurenčním prostředí. Juraje, já tě vítám, ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Já děkuju moc tobě. Další velmi zajímavý příběh e-commerce ze Slovenska. Řekni mi, ať si ještě ujasníme pojmy. 80 zemí světa, jak se to počítá? Pokud z nějaký země objednal jenom jeden zákazník, počítáme ji tam taky? Počítame ju tam áno, tiež. Myslím, že to úplne nie je tak, že jeden zákazník, preto hovorím, že je to cez 80. Ja myslím, že už sme do viac než 90 krajín určite posielali topánky. Tých trhov kľúčových, na ktorých sa zameriavame, je zhruba 12 až 15 trhov, kde vlastne naozaj robíme aktívny marketing, kde máme vlastne domény, kde sme v lokálnom jazyku a tak ďalej, ale vzhľadom na to, že máme aj doménu .com a teda tam sú tie hranice do veľkej miery otvorené, takže kde nie je prekážka a kde to naozaj dokážeme tie topánky poslať, tak pošleme, tak preto takéto číslo, ale realita je taká, áno, že z niektorých tých zemí sú to skôr takže desiatky objednávok. A všechno to řídíte ze Žiliny, nebo už máte někde nějakou pobočku? Všetko to riadíme, headquarter je zo Žiliny, my máme ofisy aj v Bratislave už, máme ľudí aj nejakých v Portugalsku a máme ľudí aj vo Vietname, takže, ale ako gro by som povedal, že 95% všetkých nás sedí v Žiline na headquarteri, ale budúcnosť je určite taká, že sa chceme o mnoho viacej decentralizovať, chceme sa viacej aj tímovo roztiahnuť, aj po Európe, aj po Ázii. Do určitej miery to vieš naozaj takto robiť z jedného miesta. Žilina je krásne, super mesto, milujem mu, ale úplne ani s tým talentom taký, aký by dnes tá firma potrebovala, aby dokázala naozaj svetovo expandovať, sa tu veľmi ťažko hľadá, takže určite budeme túto stratégiu musieť zmeniť, takže ak sa budeme baviť takto o 2 roky, ja verím tomu, že už ti poviem, že tých ofisov je na tom svete o mnoho viacej a máme to o mnoho viacej diverzifikované. My ještě než se pustíme napřímo do té expanze a do toho vůbec, jak ta firma roste, tak ty jsi mi před natáčením zmínil zajímavou věc, že na začátku ta firma prodávala něco jiného, že jste ve skutečnosti 8 let starý. Tak jaká je ta historie? My budeme mať teraz 12. septembra budeme mať 8 rokov s tým, že vlastne zhruba rok aj možno 3-4 mesiace sme vlastne ešte v portfóliu barefootové topánky nemali. Firma začínala na ergonomických nosičoch pre decká a Česko bol jeden z našich top trhov na ergonomické nosítka, tak verím tomu, že aj cez ergonomické nosiče a šatky pre decká nás ešte budú poznať, verím tomu aj nejakí tvoji poslucháči. No a jednoducho, vieš, všetky tie produkty, ktoré naozaj máme, vznikli z osobnej potreby. Ja som otec 2 synov, moja žena ma v určitej fáze nášho života, keď prišli deti, doniesla k noseniu deciek a ja som to kontaktné rodičovstvo, bol toho veľký fanúšik. Vlastne tak sa firma dostala aj k ergonomickým nosičom. No a potom, ako tie decká rástli, začali behať, tak dostali sme sa k barefootom. Je to v podstate akože taká veľmi jednoduchá cesta aj vlastne nás ako zákazníka a tých, ktorí sme vlastne ten produkt vytvárali. No a dnes už sme o mnoho viacej, teda akože už sme hlavne barefootová firma. Je to z toho dôvodu, že ten trh na tie ergonomické nosítka bol naozaj malý. Ten produkt sme mali taký kvalitný, že tam robiť nejaký upsell bolo veľmi náročné, lebo niekto si kúpil od nás ergonomický nosič a nosila ho ešte 4., 5. suseda, až za mnou zhasol nápis, keď som to povedal normálne. Taky vidím. No. Vyhodilo poistky. Takže to si z toho chtěl se svítit, to si z toho na začátku měl takovou radost. Áno. Takže že ja som si aj uvedomoval, že z hľadiska nejakého škálovania to bude v tomto segmente veľmi náročné a ťažké. A vlastne to bolo aj obdobie, kedy sme vlastne my spustili vlastný vývoj obuvy a spustili sme naše R&D a ten produkt začal dynamicky rásť a začali sme, ako by som povedal, že obchodne siať o mnoho väčšie úspechy s barefootovými topánkami. A tak prirodzene tá firma nejak prišla do toho, že dnes už tie ergonomické nosiče ani v tej ponuke nenájdeš a robíme hlavne teda barefootové topánky. No. A tak ja to vidím aj ako budúcnosť tých firiem, musíš sa vedieť prispôsobovať, musíš byť flexibilný. Musíš sa vedieť meniť. Poznáme kopec príbehov. Ja neviem, napríklad Chibo, kedy si frčalo, predávalo kávu, dnes sa pozrie, ako to predania Chibo vyzerá, už tam proste kúpiš všetko a museli úplne zmeniť tú svoju politiku predajnú.
Porsche vyrastlo na Carrere, ale keby nehodili SUVčka, tak už dnes tu nie sú. Tak podľa mňa toto je to smart riešenie, že počúvaj ten trh a zameraj sa aj na ten produkt, ktorý naozaj ide a má budúcnosť a neboj sa robiť zmeny aj v tom svojom portfóliu, lebo inak možno nebudeš. Skončíš ako Nokia a iné brandy, ktoré napríklad nechytili vlastne ten nejaký nový trend. Jak si ale věděl, že tím novým trendem bude zrovna barefoot obuv? Vieš čo, tá cieľovka, ona sa to možno sprvoti nezdá, ale ona je dosť podobná, že vlastne tie naše mamičky, ktoré nosili decka, handeli tomu kontaktnému rodičovstvu, tak do veľkej miery boli také akože viac naturál, aj s tými nejakými novými, by som povedal, že healthy trendami a podobne a tam ten barefoot totálne mečoval s tou istou skupinou. Takže tá skupina tých zákazníkov bola tá istá, alebo veľmi podobná, aj keď to príde, že produkt je úplne iný. Takže my sme vlastne z tej nositkovej bázy dokázali skočiť do toho barefootu a hneď sme si vlastne chytili časť našej základne, ktorá nás poznala cez iný produkt. A potom sme ju normálne klasickým spôsobom vlastne rozvíjali cez všetky možné kanály, cez recenzie, však o tom asi bude dnešná celá debata. Na začátku to teda začalo s jiným produktem. To byl tvůj první biznis, nebo už si něco jiného dělal? Tých biznisov ja už som mal toľko, že ani si na to ani niekedy nespomeniem, len mi tak niekedy tykne, že až aj toto sme skúšali. Takže nie som z tej partie tých šťastných, čo na prvú šupu zakopol do zlatého kameňa. Bolo to naozaj o veľa pokusoch, veľa omyloch, v mnohých veciach som sa niečo naučil a vlastne pri tomto biznise si dovolím tvrdiť, že som aj zúročil nejaké skúsenosti z minulosti, ktoré som mal a dopadlo to dobre. Ptám se na to i proto, jestli si začínal ten e-shop budovat bez peněz, nebo jestli si měl do začátku nějaký kapitál. Čo sa týka Bílenky, tak už som kapitál mal. Tam som prichádzal s tým, že som už, by som povedal, do nejakej miery bol aj ako človek celkom na tom v pohode. Mal som bývanie, bežné toto fungovanie. Ja som sa vrátil vtedy z Austrálie, tam som rozbiehal, tam som mal nejaký vlastný biznis takého face-to-face predaja, takých detských pišťaliek. Mal som niekoľko e-shopov, skúšal som od zdravej stravy, naozaj tento baby wearing, tieto maternity clothes a celé vlastne akože kojenie a tak ďalej. To bola kategória, ktorú som ja predtým reseloval. Mal som na to e-shopy, ktoré vlastne toto predávali rôzne iné značky. Takže toto aj potom akože bežalo popri Bílenke, ako začínala. Takže ja som nejaký kapitál mal a preto som sa to už snažil vždycky robiť lepšie ako tie biznisy predtým. A jak ty biznisy předtím dopadly? Jako dopadly úspěchem nebo fungují dodnes? Nefungujú dodnes. Tak úspech je taká ja to hodnotím, že určite to bolo úspešné, lebo som sa vďaka tomu dostal tam, kde som dnes a niečo som sa naučil a niečo som po tej ceste získal. Mi to až teraz príde vtipné, že vlastne áno, žiadny z tých biznisov som nejak nepredal, nezúročil, v podstate tie biznisy boli rádovo menšie, takže ja som sa začal venovať niečomu inému, ono to tak postupne išlo do úzadia a skôr to skončilo. Aj zo zahraničia, keď som sa presťahoval naspäť na Slovensko, tak som tam nevedel ten biznis prevádzkovať, tak to v podstate skončilo a začal som vlastne svoju novú etapu života a to bolo vlastne tento baby wearing celý segment a potom barefootové topánky. Kolik to stálo ta firma, když si zakládal, jak velký kapitál si do toho dal? No, Bílenku som, ti poviem presne, zakladal s 80 000 eur. To bol celý kapitál, ktorý som na začiatku do toho vložil. Keď si dneska zoberiem, ako funguje tá výroba a ako to robíme a koľko stojí len vyvinutie jednej topánky, tak mne to príde akože celkom magic, že sa mi to vlastne za také malé peniaze podarilo, ale podľa mňa není iba, že kľúčové, že koľko peňazí do biznisu dávaš, ale ako máš aj svoj obchodný model nastavený zo začiatku. A ja som hneď z začiatku vedel proste úplne jednoduchú ekonomickú poučku, plať čo najneskôr a získavaj peniaze čo najskôr. Takže aj Bílenka vo fázach, kedy nemala naozaj toľko cashflow a kapitálu, fungovala tak, že fungovala na predobjednávkach, kde sme dokázali od zákazníka získať peniaze ešte skôr za nejakú motiváciu, za nejakú zľavu. Zároveň vždy, keď som dealoval nejakú spoluprácu s našim dodávateľom, vždy som chcel splatnosť. A takýmto spôsobom som vlastne využíval to kolečko, že som robil so mnoho väčším kapitálom zo začiatku, ako tá firma mala. A to nám naozaj pomohlo v tom raste. Do čeho si dal na začátku ty peníze? Bylo to do toho produktu, nebo do čeho?
do webu, tak potrebuješ nejaké základné, že potrebuješ mať ofisy, potrebuješ nejaké notebooky, potrebuješ mať nejaké auto, hej, úplne, že No nejaký tak, basic. když ty vezmu příběhy většiny začínajících e-shopařů, tak na začátku nepřemýšlej nad tím, že potřebují notebooky, kanceláře, kupovat drahý web a podobně. OK, to je tiež pravda, drahý web sme určite nekupovali, my sme vymenili web ináč asi 7-krát. My sme začínali na takých tých open riešeniach, ktoré sme spúšťali. Hej, mali sme Office, ktorý proste jeho nájom bol pár stoviek eur mesačne, lebo sme boli v pivnici. Hej, kupoval som prvé auto na leasing, ktoré stalo, neviem, či 200 eur mesačne na leasing. Akože zober si to, že toto najmenšieho nutna, v akom sa dalo fungovať, sme fungovali. Hej, takže mali sme krabicu, proste áno, niektoré notebooky som donesol ešte aj z domu. Naozaj akože, že tie naše priestory zďaleka neboli nejaké honosné a proste sme išli totálne na efektivitu, do maximálnu efektivitu a snažili sme sa to zase vykryť tým, že tá firma vyzerala pre toho zákazníka vábnejšie cez tie fotografie, cez to, aj keď to bolo krabicové riešenie e-shopu, chceli sme mať produkt nafotený a proste podobné veci, ktoré zbudili vlastne tú dôveru a ten zákazník nám dal šancu. Jak jste získali ty první zákazníky, jak se to rozjelo? Teraz sa bavíme v tých nositkách alebo v tom barefoote? Dáme, že tie nositka teda? Pochopil jsem dobře, že ten barefoot jste asi prodávali první těm stávajícím zákazníkům, kteří už měli ty nosítka. Áno. Tak mě spíš zajímají ty nosítka. Ja som bol vždycky veľký fanúšik toho, že urob produkt dobre. Musíš produkt naozaj urobiť dobre, aby tá skupina, pre ktorú ho robíš, to produktu rozumela, že je to pre nich super riešenie a aby ťa začali podporovať. Toto sa nám podľa mňa do veľkej miery podarilo. Vtedy fungovali také, že nosičské skupiny, že sa zhlukovali vlastne tie ženy, ktoré nosili deti, oni mali také tie podporky, že prišlo len 20 žien a proste si rádili a ja neviem, odkojenia, odnosenia a tak ďalej. Tak my sme normálne, akože ja som normálne navalil 2 plné tašky z IKEA nositkami a išli sme na takú podporku do Trnavy, do Bratislavy, do Ostravy, Slovensko a Česko sme doma takto obehali. Sme proste to obehali a vlastne ukazovali sme konkrétne zákazníkom. Sme aj tam predávali na tom stretnutí vlastne ten produkt a zároveň sme chceli získať dobré recenzie. Potom sme využívali také, že boli v tých skupinách takže poradkyne nosenia, tie, ktoré radili tým ženám, ako nosiť, ako kojiť a tak ďalej. To bola taká celá spojená téma. Tak tým sme posielali sme nositka, alebo sme im darovali nositko za to, že nám dajú recenzie, že budú vlastne písať tú skúsenosť, že nás budú nejako reviewovať a vlastne cez pozitívnu skúsenosť zákazníka sme získali prvých zákazníkov. Potom sa to začalo v komunitnom nejakom manažmente, to boli že také skupiny, myslím, že oni aj dodnes fungujú, že si tam tie ženy radia, tak v podstate cez tie skupiny tam sme umiestňovali produkty, a dávali sme ich testovať a naozaj cez tú pozitívnu skúsenosť blízka sa za mnou cez tú pozitívnu skúsenosť. Ináč toto tu svieti podľa mňa už 3. rok bez zásnutia. Dneska som si vybral túto scenériu a budeme mať blesky. Takže takto. A ja si myslím, že to je dôležité, že priniesť tomu zákazníkovi pridanú hodnotu. Že keď prichádzaš na trh s niečím novým, ak ty nedokážeš rýchlo urobiť takéto, že sociálne schválenie a tú pridanú hodnotu pre zákazníka, aspoň tej svojej malej níšovej grupe, tak sa ti bude raz veľmi ťažko. Toto sme my podľa mňa zvládli naozaj skvelo, stali sme sa synonymum dobrého produktu za férovú cenu. Tie ženy si nás aj nejakým trádovaním, nejakým odozdávaním informácií na takýchto lokálnych stretnutiach proste vymieniali, skúšali a vlastne tak sa Bielenka rozbehla. Samozrejme, začali sme hneď, ak sa to dalo robiť sociálne siete, mali sme Instagramový account, Facebookový account, začali sme si platiť PPCčka. Akože, čo sa týka tohto omnichannelu, tak ja som prišiel z prostredia marketingu, pre mňa to bolo úplne bežná vec a samozrejme, že ty páliš na toho zákazníka reklamne na všetkých frontoch, kde to dáva nejakú efektivitu, lenže pokiaľ ten trh nie je taký veľký, že proste veľa ľudí si nevyhľadávalo ešte ani pred tými 7 rokmi, že kúpim barefoot topánky alebo kúpim ergonomický nosič pre dieťa, tak sa musíš dostať do tých záujmových skupín, kde sa tí ľudia hýbu, kde sa tí ľudia nachádzajú a vlastne tam nejakým spôsobom ideálne cez, by som povedal, človeka, ktorému dôverujú, napríklad v tom barefootovom segmente to môže byť podológ, fyzioterapeut, alebo kto sa venuje, že radí ženám, aké to panočky vybrať pre deti a podobne, alebo v tom babywearingu to boli tie nosičské poradkyne a tak ďalej, tak vlastne toto bola naša prvá grupa takých, by som povedal, že influencerov,
ktorí nám vlastne pomohli sa dostať na orbit v tej skupine a tá skupina nás už potom nešla ďalej, firma dostávala ďalšie finančné zdroje, mohli sme viacej investovať do marketingu a tak ďalej a tak ďalej. Dá se tohle všechno, co si teď popsal a ten postup, jak jste to na začátku rozjeli na slovenském, potažmo českém trhu, nějakým způsobem stáhnout i na tu expanzi do zahraničí? Děláte to takhle, i když expandujete do zahraničí? Áno, niečo sa stále dá robiť takto, niečo sa už tak robiť nedá, lebo keď si Předpokládám, že zoberiem, nejezdíš tam po nějakých skupinách ženských a nenabízíš. A zasa vieš, ako s tými topankami by to bolo aj ťažšie, lebo topanka máš od 36 do 46, to by sme asi ťažko nosili v tých taškách, nosítko bolo jedno a bolo univerzálne, tak o toto bolo ľahšie. Ten trh sa dramaticky inak menil. Že ja hovorím taký príbeh, on je naozaj reálny, že keď sme začínali s barefootovými topankami, tak ja som poprosil kamaráta, ktorý robil SEO analýzy, kľúčové slova a tak ďalej, že prosím ťa, Šáňo, že urob mi vlastne na to analýzu. On mi na druhý deň volal, že počúva, to ti ja nejdem robiť, lebo na Slovensku je menej než 30 vyhľadávaní mesačne v Google na barefooty, to nemôže fungovať. A teraz, že ako my sme začínali v takejto fáze. Hej, dnes už tých vyhľadávaní a tých, stačí si pozrieť Google Trendy, ten náraz je enormný, hej, aj v tých krajinách. Takže musíš toho zákazníka vlastne presvedčiť o tom, aby ti dal šancu cez nejakú emóciu, cez nejakú, ako povedal, že možno aj nejakú formu troška strachu, nedostatku a podobne, že vlastne o čo prichádza, keď takú obuv nenosí. A táto cesta bola vtedy trocha iná, ako je dnes. Hej, že zasa nechcem rozprávať veci, ktoré boli pred 7 rokmi, lebo naozaj ten trh sa veľmi významne zmenil. Ja som to bral, že Slovensko a Česko, ja to aj stále beriem, že my sme do veľkej miery jedna krajina, čo sa týka biznisu, ja nechápem, keď niekto otvára v Čechách e-shop a neotvorí aj Slovensko a už vôbec nechápem, keď niekto na Slovensku otvára e-shop a neotvorí aj Česko, hej, lebo však ste dvakrát taký veľký trh. Takže my sme toto otvorili hneď, vlastne Slovensko-Česko bola naša vlastne povinná jazda. Myslím si, že do nejakého pol roka sme mali otvorenú stránku .com. Hej, to sme ešte robili tak akože, by som povedal, že taká nadšenícka, amatérská fáza, hej, že cez naozaj nejaké príspevky na Instagrame, na Facebooku, hľadanie nejakých tých, by som povedal, že našich influencerov, čo naozaj vtedy boli nejakí podologovia a fyzioterapeuti, sme aj posielali topánky a potom začalo vlastne sa stávať to, že na ten .com web začali prichádzať rôzne iné návštevy z rôznych iných štátov a tak ďalej a tak ďalej a na základe toho sme aj robili stratégiu, že ktoré krajiny ideme otvárať postupne ďalej. Myslím, že štvrtá naša doména, ktorú sme otvorili, bolo .d, lebo sme mali naozaj veľa organických návštev priamo na .com stránke, ktoré priamo prichádzali zo sociálnych sietí a potom nastáva taká, že klasická nejaká analýza, že či ten trh môžeš alebo nemôžeš otvoriť. Jedna vec je, že napríklad také Nemecko, to malo dosť veľa vyhľadávaní v barefoote, tam ten trend bol, tam ten segment už fungoval, takže sme si vedeli pozrieť, že koľko asi vyhľadávaných výrazov na kúpim barefoot, hľadám barefoot alebo rôzne značky, ktoré nám boli konkurenčné, sa na tom trhu nachádza, že aký je asi dopyt. Hej, toto všetko vieš aj z AdWordsu dnes vytiahnuť dáta, že koľko musíš spendovať, aby si sa dostal hore do prvej trojky a podobne. Ešte keď máš nejakého accounta, či už Google alebo v Mete, dokáže ti dať veľa dát, lebo však samozrejme oni chcú, aby si ty spendoval viacej peňazí, takže ťa motivujú a ukazujú ti všetky tie cesty, že kde by si naozaj mohol ísť. Takže toto bola nejaká prvá nejaký datový background, že sme vedeli, že ten trh napríklad aj v tom Nemecku je. Potom idú nejaké tie základné legál veci. No tak Nemecko je relatívne ľahké, lebo je to Európska únia, nemusíš tam vypísovať žiadne colné veci, ECDčka a podobne, čiže táto byrokracia ti odpada, dokážeš to riadiť celé zo Slovenskej republiky. Čo sa týka shippingu, tak je to stále ešte, by som povedal, že vieš to prežiť, hej, vtedy myslím, že sme dokonca balíky na Slovensku v Čechách mali za 2,50 a Nemecko bolo, ja neviem, 6,50 až 7 eur, odoslanie cez nejaké DPDčko, takže to bolo celé manažovateľné. Že prvá je, že máš dopyt na tom trhu a je tam potenciál, vieš ty ten produkt dať do tej krajiny, že by mohol fungovať, tak zjavne, keď už ti to ide na .com nejako organicky a vie, že Nemci chcú svoj jazyk a tak ďalej, tie všetky základné marketingové poučky, zistíš si, že či vlastne ti tá marža vychádza, že aké mám ja iné náklady. No tak iné náklady mám väčší shipping, iné náklady mám nejaký zasa ľudí, customer care, potrebuješ im odpisovať v nemčine, lokálny jazyk a tak ďalej. Toto si všetko narátaš, pozrieš sa na svoju maržu.
Jedna vec, ktorú sme nevedeli predikovať v minulosti, keď sme otvárali mnohé trhy, to bola, že vrátkovosť. A to napríklad Nemecko bola taká špecifická krajina a dodnes je podľa mňa aj s najvrátkovejšou krajinou v Európe, lebo Nemci proste kupujú veľa. Hej, Nemci si kupovali 9 parov topánok s tým, že proste 8 vrátia. To on vôbec neriešil, že zaplatí 1000 eur, však mu tých 900 vrátiš. Aj keď mám pocit, že dnes sa už aj toto mení, že aj to Nemecko dnes už nie je to, čo bolo. Aj tam tie zákazníci si uvedomujú, že musia šetriť. No a takto sme si v podstate takúto nejakú základnú logiku sme vlastne použili na všetky krajiny postupne cez samozrejme research, ktorý sme robili, cez nejaké kľúčové slova a postupne sme takto otvárali domény. My tých domén máme dnes na obidvoch značkách Bielenka a Berberixy, myslím, že ich 18. Myslím, že bolo 18-9 jazykov, lebo 10 máme už na Bielenke jazykov otvorených. No a nejakou takou, že by som povedal, že smart cestou, že do veľkej miery ťa ovplyvňuje to, že si v níšovom trhu, že je iné, keď predávaš napríklad doplnky výživy a teraz ako nebudeš všade proste len tak strieľať a predať tam pár proteínov v každej krajine, to by chcelo asi inú stratégiu, ale keď si v níšovom trhu, kde proste je ten trh relatívne malý, je ten zákazník veľmi špecifický a ty vieš, že nejaké low hanging fruits ležia aj v Nemecku, aj v Amerike, ležia niekde aj v Poľsku, aj v Španielsku, tak postupne vlastne si iba vyrátaš, že či ti to naozaj stojí za to, do toho zainvestovať. V našom prípade to bolo relatívne jednoduché, lebo dnes, keď máš iba otvoriť svoj vlastný ďalší e-shop v jazykovej mutácii, hej, a urobiť všetky tie legál veci, ako nainštalovať platobnú bránu v danej krajine, hej, Európska únia nás nejakým spôsobom neobmedzuje, vieš to robiť veľmi akože efektívne, tak v podstate ako pootvárať domény a aj keby si mal pár desiatok objednávok mať mesačne na úvode, ti stále dokáže pokryť tvoje náklady a dokážeš byť ziskový. A vlastne cieľ Bielenky bol vždycky byť ziskový a chvála Bohu sa nám to doteraz vždycky podarilo, že vlastne tá firma mala zelené čísla od začiatku. Kolik stojí jedna země? Děkuji, že posloucháte tento rozhovor. V celé délce je pouze pro naše předplatitele. Zvu vás mezi ně, protože tak získáte přístup k těm nejlepším rozhovorům, jaké tvořím. Jdeme v nich ještě více do hloubky, probíráme zásadní témata podnikání a řízení firem a samozřejmě čekají tam na vás i skvělí hosté. Takže spousta zkušeností, které můžete ihned využít ve vašem biznesu. Koupit si premium obsah můžete klidně právě teď.